Takže čo, moje meno je David a dneska si ukážeme, že cez čo ja natáčam. Takže ja natáčam cez jeden program na tablete alebo na mobile, si to vy môžete stiahnuť. No ja to mám na tablete, len nič iné nemám. Takže dáte si obchod Play a do obchod Play si dáte Square Pro. Keď vám toto nájdem, dáte si Recordable. Toto si dáte. Nainštalujte si ho. Ja už to mám nainštalované, ale nemôžete to ešte spustiť. Aby ste to mohli spustiť, potrebujete ešte Recordable aktivátor. Ten som si musel stiahnuť. No. A keď si stiahnete, stačí už iba dať na Recordable. No, zapnúť ho a no ja teraz to nemôžem ukázať, ale vyskočí ukáže sa vám taká tabuľka čistá a musíte dať toto, takýto obrázoček, čo je toto recording, taký obrázok. No, ťuknete na to, no a musíte ísť do menu, tam sa bude odpočítať, kedy začnete od 5 do 0. A už keď bude to 0, no už natáčate. A keď chcete vypnúť, stačí dať toto a už. Takže dúfam, že vám táto rada pomohla. Pokiaľ áno, dajte like, pokiaľ nie, dajte dislike. Pokiaľ ma chcete podporiť, tam mi dajte odber. Tak,